Čo sa deje v tele ženy v jednotlivých fázach menštruačného cyklu? Platí priberanie na hmotnosti v období menopauzy pre všetky ženy? A ak áno, čo s tým vieme robiť? Volám sa Michal Páleník a už 15 rokov pomáham ľuďom zorientovať sa v problematike chudnutia, športovej výživy a well coachingu. Podcast Bezomáčok je učený pre každého dohľada ucelené a praktické informácie o hľadom stravy, cvičenia, spánku a životosprávy, ktoré vie ľahko aplikovať do svojho života. Ahoj, zdraví ťa Michal Páleník, počúvaš môj podcast Bezomáčok. Dnes krátko stručne vystižne na tému menštruácia a menopauza. Čo jesť a ako sa hýbať? Mojím dnešným hostom podcastu Bezomáčok je pán doktor Martin Čupka, môj dlhoročný priateľ a expert v oblasti športovej výživy. Martin je zároveň autorom podcastu Jec ako profík. Martin, vítaj. Ďakujem za pozvanie, Michal. Som rád, že si prišiel. Martin, ty si uh... Expert na výživu už nejakú dobu a špecializuje sa najmä na tú športovú. Prezrad nám, ty si nedávno dokončil aj PhD štúdium na katedre biologických a vied na FTVŠ UK v Bratislave. Čomu si sa tam venoval, aby sme si tu trošku objasnili aj tvoju kompetenciu? V som sa venoval tomu, čo sa deje v tele športovca, keď má veľa tréningu a nestiha to dojesť. Čiže keď je v kalorickom deficite, trvá to dlho, ako sa to prejavuje na zdraví, na výkone a potom čo sa s tým dá robiť. Martin, dnešná téma je menštruácia, menopauza v súvislosti s životospravou, to znamená s pohybom, s so ostravou, prípadne so suplementáciou. Častokrát dostávam, neviem či ty, otázku, ako jesť a ako sa hýbať a ako spať počas jednotlivých fáz ženského cyklu. A veľmi podobne je to aj v menopauze, respektíve v klimakteriu, v prechodovej fáze. Takže poďme si rozobrať tieto témy jednu po druhej. Začneme možno, dá sa povedať, životosprávou počas ženského cyklu generálna otázka. Mali by sme sa inak stravovať. Mali by sa dievčatá inak strahovať uh, v jednotlivých fázach cyklu? Áno alebo nie? Áno. Hýbať? Áno. Prečo? Poďme na to. Skúsme si rozobrať tie jednotlivé fázy. Začneme menšturačnou fázou prvý až 5 deň. Čo je tu iné v tele mm. ženy? Čo sa tu deje? A ako by sme k tomu mali prispôsobiť stravu, suplementáciu, pohyb a prečo? Mm -hmm táto, týchto prvých 5 dní je charakteristických veľmi nízkymi hladinami estrogenu a progesterónu. Ženy to určite poznajú podľa toho, že sú možno viacej unavené, respektíve pociťujú návaly tepla, respektíve, že sú, akoby, že nie sú vo svojej koži. A čo sa týka, čo sa týka stravovania v tomto období, tak dokážu nám pomôcť látky, respektíve povieme si aj konkrétne potraviny, ako napríklad horčík, ktorý dokáže pomôcť akoby uvoľniť svalstvo, respektíve uvoľniť sa počas tejto fázy, ktorý môžeme nájsť napríklad v ovsených vločkách, prípadne banáne, prípadne orechoch. Napríklad nám dokážu pomôcť omega-3 masné kyseliny, ktoré sú protizápalové a nájdeme ich napríklad v losose, makrele, čia semienkách a tak podobne. A čo je dôležité podotknúť, počas menštruácie dochádza ku výrazným stratám železa. Uh -huh. Vieme, že odporúčaná denná dávka železa už je 18 mg, zatiaľ čo u mužov je to len 8 mg. A preto môže dávať zmysel aj sústrediť sa na zdroje železa v strave ako je napríklad červené meso, prípadne kel, špenát a kombinovať to so zdrojmi vitamínu C, ako je napríklad uh, kiwi alebo citrusové plody. Spomenul sa železo, my vieme, že uh, v železo si viete uložiť zhruba na 3 až 4 mesiace, čiže máme relatívne dobrú schopnosť skladovať železo, najmä v pečení, ale aj v iných orgánoch. Dokonca maminka, keď čaká dieťatko, tak to dieťatko jednoducho si robí a uh, ešte v brúšku zásoby železa na 5 až 6 mesiacov po pôrode, lebo v materskom mlieku ho není veľa, aj keď vysokostrebateľ a ty hovoríš, že sú vlastne vysoké straty železa. Je tým pádom dôležité aj to, ak, s akými zásobami železa vlastne idem do tej menštruácie a potom hovorí, že sú tam veľké straty. Nevykryjú to tie straty, ktoré, respektíve tie zásoby, ktoré máme? Že naozaj tie straty sú také veľké alebo závisí od, od, od menštruácie? Uh, závisí od... Pokiaľ sa tá menštruácia opakuje každý mesiac, čo je ideálny stav, <laughs> väčšinou áno. Čo sa niekedy nedieje, dostaneme sa k okay, tomu. Dobre. Tak uh, ide o to, že tie... Uh, jednoducho.. potrebujeme to priebežne doplňať ideálne vo forme jedla. Pokiaľ je ten stav alarmujúci, dochádza ku tzv. anémii, to jedlo nemusí stačiť, môžeme sa baviť o doplnkoch alebo liekoch, ale ideálne je sústrediť sa na, to, na, na tie zdroje železa pravidelne v jedle, pretože tá zásobná forma nie je nevyčerpateľná a tá, tá zásobná forma v podstate je možno ešte zaujímavejšia, keď sa bavíme o nejakých krvných parametroch, ako tá hladina, povedzme, že sérového železa. Uh -huh. Rozumiem. To znamená, zjednodušenie má význam zvýšiť príjem potravín bohatých na železo, ako červené meso, počas obdobia menštruácie, pretože nám to vykrie čiastočne deficit železa ktorý je spôsobený najmä stratami železa teda počas menštruácie. Okay. Presne tak, ale, ale doplnil by som nie len počas obdobia menštruácie, Jasne. ale ideálne, ideálne sa vedieť vlastne o tých zdrojoch počas, počas celého cyklu. Ešte na niečo by sme si, respektíve by si mali dievčata dávať pozor v prípade menštruačného cyklu alebo tohto obdobia 5 dní? V tomto období môže ešte napríklad pomôcť sústrediť sa na pitný režim. Keďže dostatočný príjem tekutín môže pomôcť z, z, ako by kompenzovať zadržiavanie tekutín v tele, kedy sa môžu dámy cítiť tak povediať nafúknuté alebo také naliaté. To je to slávne príberanie, že mi skáče hmotnosť na váhe 2 kg hore-dole a ja neviem prečo? Áno, to, to je takéto klasické priberanie, že, že pozriem sa na rožok a príberiem 2 kilogramy, tak v skutočnosti sa nebavíme o tuku, ale uh, do, veľkej, do najväčšej miery sa jedná vlastne o fluktuáciu uh, vody v tele. O retenciu tekutí. To znamená, keď to mám zjednodušiť, tak práve naopak, ak by sa to v tele ženy nedialo, je to čudné a niečo možno nemusí byť úplne v poriadku. Tá retencia tekutí naozaj môže byť 1,5 až 3 kilogramy a najmä počas tejto fázy. Takže hovoríš, treba dbať na hydratáciu, pretože dochádza aj k zvýšenému zavodneniu, ale je to len dočasná situácia. Je to len dočasná situácia paradoxne e, možno snaha nepiť alebo obmedzovať pitný režim by mohla tú situáciu ešte viac zhoršiť. Folikulárna fáza, to je 6. až 14. deň. A? Čo sa deje počas tejto fázy? Sú tam nejaké zmeny v hormónoch, čo sa deje v tele ženy a čo by mali jesť a ako by sa mali hýbať v tejto fáze? To je tá fáza, ktorú možno ženy poznajú podľa toho, že sa začnú cítiť lepšie. Začínajú stúpať hladiny estrogénu a aj progesterónu. A žena, povedzme, začína mať viacej energie. Aj v tom tréningu sa napríklad ukazuje pri športovkyniach, že v tejto fáze tie výkony sú, povedzme, že najvyššie, alebo že niekedy sa doslova lámu rekordy. Wow. Čiže Asi... veľmi záleží aj v ktorej fáze, žena športuje. A keď sa rozprávame o vrcholovom športe, tak je to celkom významné. Je to celkom významné. Nerad by som zachádzal teraz do vrcholového športu, ale pokiaľ vieme to, to podujatie, alebo ten, tú formu načasovať do tejto fázy, mm. tak je to ideálne. Pretože vieme napríklad, že v, vo folikulárnej fáze, alebo na jej konci, je žena, dokáže žena lepšie zúžitkovať sacharidy, čo mm. súvisí s intenzitou toho výkonu. Čiže Čiže vie podávať skutočne najvyššie výkony, je silnejšia, rýchlejšia a tak ďalej. Čiže vie, vie ako keby premeniť viac sacharidov na uh, energiu adenozintrifosfát v tom momente alebo vie rýchlejšie obnoviť zásoby sacharidov? Čo to znamená? Vie skôr uh, využívať viacej glikogénu, čiže využívať viacej um, zásob, ale tým pádom vieme, že tie zásoby, nie, tie zásoby sú relatívne malé. Takže o to väčší dôraz by mala zároveň klásť na doplňanie tých sacharidov, ideálne vo forme komplexných, ako sú a celozrné cestoviny, zemiaky a tak ďalej. Čiže v tomto období netreba zabúdať naozaj na, na sacharidy pred výkonom, po výkone, počas dňa. Uh -huh. a existuje taká zaujímavá štatistika v, v ženskom športe, že práve ku koncu folikulárnej fázy je viac než dvojnásobné riziko zranení Mek mekých tkaní, ako sú napríklad svaly alebo, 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 predný skrížený ves. Prečo? Čiže vtedy sa stáva najviac zranení, pretože to telo ženy je akoby vystavené, vystavované najväčšie záťaži. Najväčšie záťaži, lebo prirodzene vlastne vtedy vládze a ide na tú hranu. My sme sa trošku vyhli nechtiať z pohybovému režimu počas tej prvej fázy, prvých piatich dní. Mm -hmm. Vtedy, keď uh, sú ženy častokrát, že nesvoje alebo necítia sa úplne komfortne vo svojom tele, ako je to s pohybom? Máme ho prestať alebo sa len prechádzať, alebo si máme dať nejakú hitku, high-intensity training? High-intensity training, to by, to, by som, to by som neodporúčal, Dobre. ale tá ľahká aktivita, ako napríklad chôdza, tak myslím si, že môže pomôcť. Čiže, o čiže nehroď, okay. nehrotil by som to v zmysle, že chcem využiť každý jeden deň a, a, a poďme si dať intervalový tréning, pretože tá následná regenerácia a zotavovanie z takého intenzívneho tréningu môže byť... Zbytočne dlhá a potom to ovplyvní celý možno ďalší cyklus, tréningový. Rozumiem. Ovločná fáza 14. až 16. deň. Čo je tu inak, čo sa deje, mm -hmm. čo by sme mali jesť a ako sa hýbať? Tá ovláčťová fáza je zaujímavá v tom, že vrcholia hladiny estrogenu a progesteronu. Žena má najviac energie, ale zároveň môže sa zvyšovať aj hladina, hladina stresových hormónov. S čím znova súvisí napríklad potre, zvýšená potreba sacharidov a najmä napríklad, napríklad vitaminu B6, B6, ktorý, okay. B6, ktorá je zaujímavá pre, pre priebeh ovulačnej fázy, ale aj pre schopnosť akoby, e, využívať energiu z jedla, či už sú to sacharidy, tuky alebo bielkoviny. A ten vitamín B6, príroda to tak múdro zariadila, sa nachádza práve často v tých sacharidových potravinách, ako je banán, zemiaky mm, alebo, alebo celozrvné cestoviny. Čiže, čiže ich príjmom si zaistíme častokrát aj dostatok vitamínu B6. Čiže nevyhýbať sa, počujem tu naprieč zatiaľ všetkými, uh, dá sa povedať, jednotlivými fázami, nezabúdaj na, na sacharidy, mm -hmm. lebo sú dôležité. Mm -hmm. Nezabúdať na sacharidy, ale dostaneme sa aj ku zvyšným živinám. Jasné. Luteálna fáza, deň 17 až 28. Čo sa deje v hormónoch, čo sa deje v tele, strava, pohyb? V tele sa deje to, že ten, ten napríklad produkcia progesterónu po tom potom poklese, tak zaznamenáva mierny vzostup opäť. Ale v princípe táto fáza je charakteristická tým, že mnoho žien môže zažívať výrazné chute na sladké, mm -hmm. prípadne znova určité návaly tepla. Súvisí to treba aj s tým, že pokojový metabolizmus, to znamená, že energia potrebná na zachovanie základných životných funkcií, počas tejto fázy môže stúpať o 2 až 11%. Počkaj, čiže síce mám väčšiu chud na jedlo, ale nevadí to, pretože o 2 až 11% mám aj väčší výdaj, takže o niečo viac energie môžem aj prijať. Nemusím byť strese. Presne tak. Dobre. To býva ten častý, tá častá dilema, že ako mám zahnať chuť na konkrétne potraviny a čo keď si tú potravinu dám. Nemusí to byť až taký problém, pretože naozaj tých 150 až niekedy 250 kilokalórií denne spotrebuje moje telo. Súvisí to aj zo, súvisí to aj so zvyšujúcou sa telesnou teplotou, napríklad počas Aha. tejto fázy. Dobre, to by sme mali všetky fázy a ty si na začiatku načetol, že nie je už dnes vôbec bežné, že žena nemá ten cyklus tak, ako ho má mať. Uh -huh. Čo to spôsobuje a aké sú tvoje odporúčania? Najčastejšie z pohľadu výživy a pohybu samozrejme to je veľmi široká téma uh -huh. a sa aj do medicíny, takže poďme do toho, kde sme doma. Uh, z mojich skúseností a z, tej, z, akoby z mojej praxe najčastejšie vyplýva, že je to spôsobené kombináciou zvýšeného povedzme zvýšenej fyzickej aktivity alebo energetického výdaju v kombinácii s nedostatočným energetickým príjmom. Takže keby som to mal úplne zjednodušiť, jedná sa o športovky, ktoré trénujú veľa, jedia málo. Uh -huh. Čím sa v tele vlastne deje to, že ten reprodukčný systém uh, má akoby potlačenú funkciu, pretože aj z evolučného hľadiska vieme, že rozmnožovať sa v obdobiach uh, nedostatku potravy bolo evolučne nevýhodné, pretože tí ľudia by neprežili. Čiže keď je všetkého dosť, tak sa množ, keď je málo, preží a vtedy radšej tú energiu telo venuje niekde inde. Mm -hmm. OK, zaujímavé. Dobre, a ako často sa stretávaš s tým, že dievčatá príliš veľa športujú, málo jedia a možno kde sú tie hranice, napríklad, neviem, čo sa týka telesnej kompozície, percenta tuku alebo energie, aký musí byť ten rozdiel, aby sme zvyšovali riziko, že sa nám toto stane, keď vieme, že to asi nie je dobré a k tomu sa tiež dostaneme, že čo to spôsobuje v tele, že uh -huh. keď sa nám toto deje. Takže, čo sú tie hranice a potom, čo z toho vyplýva z toho zdravotného hľadiska? Tie hranice sú, ženy majú možno miernu výhodu v tom, že, že ten prvý znak ľahko odpozorovateľný sú poruchy menštruačného cyklu. Deje sa to aj u mužov, ale tí ty to, u, u nich to pozorovanie je akoby komplikovanejšie. Čiže prvá vec, ktorú môže každá žena spraviť je sledovať si pravidelnosť svojho menštruačného cyklu. To je, to, je, to je vlastne, to je prvá vec. A kde sú tie hranice, tak e, z mojej nejakej vlastnej empirickej skúsenosti e, vidím, že u každej ženy to môže byť inak. Sú ženy, ktoré strácajú menštruáciu pod, pod ak majú 14% tuku a menej, u niektorých je to 12%, u niektorých je to 10%. Ale často je to taký súboj medzi požiadavkami tej športovej disciplíny alebo požiadavkami trénera. Mala by si vážiť čo najmenej kilogramov, mala by si byť čo najštihlejšia. Stále to tu je, hej? Stále to tu je a, a, a stále sa o tom nehovorí dostatočne. Čiže ten výkon je na prvom mieste a zdravie je na druhom. Dobre. A Martin aké riziká sú v prípade, že vzhľadom na malnutriciu, teda podvýživu a príliš vysoký energetický výdaj a tým pádom veľký rozdiel medzi príjmom a výdajom a uh, dochádza k vlastne vynechaniu týchto cyklov alebo k narušeniu. A čo sa deje v tele ženy a prečo to nie je dobré? Mhm. jedno z najväčších rizik je to, že podobne ako pri menopauze, ku ktorej sa dostaneme, tak pri, pri, pri poruchách v cyklu je znížená tvorba estrogénu, s čím súvisí zhoršená akoby, denzita kosti alebo, alebo povedzme, že, že tenusť. riedké kosti, zjednodušene povedané. Čím sa, čím sa, významne zvyšuje riziko zlomenín, respektíve vieme z praxe, že často dochádzajú týchto športovky ku únavovým zlomeninám. A takisto pri chýbajúcom estrogéne sa zvyšuje riziko kardiovaskulárnych ochorení, kedy aj na oko zdravé športovkyne majú majú problémy so srdcom. Čiže kosti, srdce? Kosti a srdce. Najviac, najviac chytávajú. Kosti a srdce a tá, samozrejme, podpisuje sa to aj na športovom výkone, ale bavíme sa primárne o zdraví. Ale samozrejme, to vplyvňuje aj športový výkon. Mm, to ma zaujíma, pretože častokrát je... Mnohí z nás sú v nejakej redukčnej diete alebo sa snažíme schudnúť, takže naozaj to je ako keby tenká hranica medzi zaťažením a preťažením. Mm -hmm. A tým pádom keď mám málo energie, narušené menštruačné cykly, asi aj menej vládzem a tým mám aj menšiu spotrebu energie. Milím sa? Takže tým pádom vlastne je to také, že chcem, aby som rýchlejšie schudla, ale neschudnem, lebo menej vládzem. A ja sa s tým stretávam veľmi často, že uh, dievčatá veľmi často sa snažia veľa, veľa, veľa športovať, ale my vieme, že ten šport, ak cvičíš 3 krát týždenie, tak hrá na celodennom energetickom výdaji asi 5% zastúpenie, pričom bežné denné aktivity môžu mať 15%, v niektorých prípadoch až 20%, čiže sú 3 až 4 krát efektívnejšie z pohľadu spálenej energie. Samozrejme, ten šport má neuveriteľne in, veľa iných benefitov, ale to, čo telo robí, je, že vlastne ono, keď to preháňaš so športom a máš málo stravy, tak ťa spraví unavenú. To znamená, síce vieš si odbiehať, dať si ten spinning, dať si tú akúkoľvek pohybovú aktivitu, ktorá je fajn, ale potom celý deň máš pocit, že zaspávaš, tie spontánne pohyby sú malé, a telo sa ťa snaží urobiť unavenú, dokonca spomaluje peristaltiku, to znamená pohyby čriev, že toto sú tie zaujímavé veci, ktoré si častokrát dievčatá neuvedomujú. Načetol si menopauzu. A zase úplne iné obdobie ženy. Skús nám načrtnúť, kedy, kedy, vlastne dochádza k menopauze, čo sa vlastne deje v tele ženy počas klimakteria a či sú tam aj nejaké špecifika v súvislosti so stravou, pohybou alebo suplementáciu? To obdobie, kedy prichádza, je znova individuálne. Môžeme sa baviť cca okolo 45-50 rokov. S tým, že uh, že na to najčastej začína pozorovať na základe napríklad návalov tepla, o ktorých sme sa už bavili, alebo poruchách spánku. A v princípe dochádza ku znova utlmeniu tvorby ženských pohľadných hormónov, najmä estrogen a progesterón, čo sa najviac podpisuje napríklad na, napríklad na ubudaní svalovej hmoty, uh -huh. čo logicky znižuje znova pokojový metabolizmus. A môže dochádzať ku ukladaniu tuku v, najmä v tej oblasti pásu. či v centrálnej oblasti. Čiže vlastne v, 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 v centrálnej oblasti. Uh -huh. Znova sa bavíme pri ubúdajúcom estrogéne o zvyšnom riziku osteoporózy alebo riedkých kostí, zjednodušene povedané. A toto sú toto sú to sú vlastne také najčastejšie príznaky. Rozumiem. Riešenia? Riešenia, uh, riešenia sú také, že keby sme na to išli chronologicky, ako, ako sme to spomínali, ak mi ubúda svalová hmota, tak zároveň so vstúpajúcim vekom sa akoby... Uh, ten starší človek potrebuje príjmať viac bielkovín na to, aby vykompenzoval napríklad ubúdanie svalovej hmoty. To Aha, je, čiže hovorí, pohľadu. že musíme jesť viac bielkovín, starší alebo musia jesť viac bielkovín, aby sa vôbec naštartoval ten proces proteosyntézy, teda vzniku bielkovín, vrátanie bielkovín, ktoré z ktorých si telo vytvára svaly, šlachy a tieto meké tkanivá a biele tkanivá a tak ďalej. Dobre, čiže zvýšený príjem bielkovín, koľko? Ja viem, že je to taká generálna otázka, mm -hmm. ale na schvál. Ja by som skôr začal uh, možno dôležitejšou vecou, lebo v praxi sa stretávam, že ten príjem bielkovín je veľmi nepravidelný. Dobre. Čiže, čiže dobre, môžeme sa hýbať okolo čísla 2 gramy na kilogram telesnej hmotnosti, až alebo, alebo 1,5 až 2 gramy na deň. Ale čo je podľa mňa ešte podstatnejšie, je príjmať tie bielkoviny každé 3 až 4 hodiny, konkrétne v množstve... 0,35 gramu na kilogram telesnej hmotnosti. Čiže toto je presnejšie. A na kilogram hmotnosti, ktorú máme, nie je tú, ktorú chceme dosiahnuť, hovoríš. Mm -hmm. Dobre, čiže príjem bielkoviny je tým pádom dosť veľký, tu sa rozprávame, v mnohých prípadoch dá sa povedať nad troma ciframi, čiže cez 100 gramov bielkovín denne, áno? A ku tej hmotnosti ešte, čo by som doplnil, ak sa bavíme o obezite prvého alebo druhého stupňa, tak skôr by som sa prikláňal ku tej, ku tej cieľovej hmotnosti alebo ku tej, ku tej žiadanej hmotnosti. A, s tým, že to výsledné číslo príjmu bielkovín samozrejme ovplyvňuje aj či žena trénuje alebo či robí silový tréning. Čo je silový tréning? Silový tréning by som charakterizoval ako vykonávanie pohybu, kedy prekonávam minimálne akoby 70, eh, odpor v hodnote 70% jednorazového maxima, čiže keď si to jednoducho niekto vysvetlí, či vlastne predstaví, tak eh, dvíhať dostatočne ťažké bremena, môže to byť aj vlastná váha, ktoré eh, majú za následok eh, napríklad aj zlepšenie stavu kostí, o ktorých sme sa bavili, ja. mm -hmm. pretože ten silový tréning je, povedzme, taký najlepší stimul na na to, aby, aby tie kosti boli pevnejšie. Rozumiem. Čiže sílový tréning, ja som čítal, že niekde 50%, že minimálne, kým sa to spúšťa, 70% je to ideálne a po Slovensku rob taký odpor alebo takú pohybovú aktivitu respektíve pohybový vzorec ktorý, alebo cvik, ktorý zvládne robiť maximálne takže že do 10 opakovaní, takže mm -hmm. 5 až 10 opakovaní. Keby si vládala viac, tak to už znamená, že to nemá ten charakter. Samozrejme, k tomu sa treba dostať, pri prvom rade treba mať dobrú techniku a podobne, nie hneď veľké hmotnosti a podobne. Čiže ty hovoríš, že paradoxne čím sme starší, mm -hmm. tým máme jesť viac bielkovín a práve, že ešte viac cvičiť alebo respektíve dať väčší fokus na ten silový tréning. Lebo mám pocit, že málo ktorí dôchodcovia, a to nemusí byť, že dôchodca, to už sa rozprávame okolo 50. roku života, už by sme mali dbať čoraz viac na silový tréning, lebo dochádza k väčšej strate svalového tkaniva, ktoré nám stabilizuje kloby a zároveň si telo ťažšie vytvára to svalové tkanivo a, a takisto tie spojivé, spojivové tkanivá a štruktúry. Dobre, čiže to sú bielkoviny, silový mm. tréning. Sú ešte nejaké mikronutrienty alebo vitamíny, ktoré by sme mali zvýšiť ich príjem? Mm, ukazuje sa napríklad, že uh, príjem tzv. fitoestrogénov, čo môžu byť, čo si môžeme v potrave predstaviť ako napríklad tofu, alebo tempeh, alebo edamame, čo sú vlastne také silové bôby, čo vyzerajú no, ako dobra, fazulky, to to. tak príjem týchto fitoestrogenov dokáže do určitej miery kompenzovať uh, nedostatečnú tvorbu estrogénu. a pomôcť napríklad s tými stavmi, ako sú návaly tepla, zvýšená teplota telesného jadra a tak podobne. Čiže zjednodušene by sa dalo povedať, že uh, vďaka príjmu týchto fitoestrogénov um, vieme kompenzovať uh, zníženú produkciu estrogénu počas menopauzy. Super. A toto je veľmi dôležitá informácia, pretože tieto fitoestrogeny sú naozaj teraz prepierané rôznymi pseudoodborníkmi a boja sa muži, že keď budú jesť soju a, a tofu, tak prestanú mať svaly a nebudú mať testosterón. Je to pravda? Nemyslím si. Dobre, ďakujem. sme to potrebovali povedať nahlas. Super, takže zvyšiť príjem a idem máme tofu Tempech, mm -hmm. silový tréning, bielkoviny vo väčšom množstve. Mm -hmm. Čo ešte? Uh, ku tomu, bavili sme sa o silovom tréningu, ne, nezaneveril by som ani na, nazvime to vytrvalostnú aktivitu, alebo kľudne to môže byť rýchla chôdza, prípadne, prípadne bicykel, pretože uh, kombinácia, kombinácia silového a vytrvalostného tréningu sa ukazuje byť v podstate ako, asi ako najefektívnejšia Dobre. v porovnaní s iba silovým tréningom alebo iba vytrvalostným tréningom. A v akých kontúrách, že, že prečo je to lepšie? pre zdravie, prečo konkrétne v súvislosti s menopauzou? V súvislosti s menopauzou, ak sa bavíme o, o ukladaní tuku v, v, tej centrálnej oblasti, často dochádza u týchto žien aj ku tzv. zníženej inzulinovej senzitivite. Dobre. Čo dokáže aj silový tréning, ale do veľkej míry aj ten vytrvalostná aktivita, čiže rýchla chodza alebo bicykel. sa nám srdce. Kompenzovať. Tým pádom tým pádom zjednodušene povedané, môžem si dovoliť zjesť viac bez toho, najmä teda zjesť viac sacharidov, bez toho, aby to skončilo v mojom bruchu. Takže najmä preto. Čo sa týka iba krátko odbočím mužov v tomto období, majú oni niečo ako menopauzu? Určite majú, určite pre nich platí úplne to isté, čo, čo sa týka bielkovina svalovej hmoty. OK, čiže tie odporúčania niekde od toho veku 50 rokov a viac. OK, rozumiem. Mm -hmm. A tým pádom, tým pádom menopauza, možno existuje taký termín, ale som s ním nestretol. Ko, Môžu, ko, ani ja, ja sa pýtam. Ja sa pýtam, pretože hovorí sa, že čo sa týka menštruácie, tak aj muži majú svoje dni, sa hovorí, a sú tam nejaké hormonálne zmeny, nie sú tak významné a nie sú ako keby dôsledkom toho sa nedie v tele veľa, ako u žien, tak sa pýtam, že či je to aj v rámci menopauzy. Suplementácia je potrebná v menopauze a je potrebná v rámci a, jednotlivých fáz menštruačného cyklu, keby sme to takto veľmi zovšeobecnili. Pri menopauze si myslím, že má význam vitamín D a vápnik a vitamín K2. Super. Vitamín D v suplementoch, vitamín K2 a vápnik. Mhm. Dobre, čiže tie pomáhajú kostiam, mhm. práve to riziko osteoporozy znižujú, osteopenia a tak ďalej. A čo sa týka menštruačných cyklov, sú, v jednotlivých fázach by sme mali niečo viac, niečo menej suplementovať. Spomínali sme vitamín B6 v, v, v lutálnej fáze? Áno. A čo sa týka... Železo ešte sme spomínali. Spo, spomínali sme železo. No. Uh, tá suplementácia železom, uh, poradil by som sa určite radšej vopred s lekárom, prípadne, prípadne nutričným špecialistom, pretože zažil som tak, taký opačný extrém a to boli také, také rôzne samopredpisovanie železa, yes. ktoré, ktoré tiež má svoje rizika. Čiže... Primárne v strave, ale aj na základe možno, možno rozboru krvi, tá suplementácia vie, vie ten stav potom zvrátiť rýchlejšie. Ale určite železo počas, počas uh -huh. tej menštruačnej fázy. Čiže odporúčaš poradiť sa s lekárom alebo s lekárnikom, ktorí už zhodnotia uh -huh. na základe možno nejakých odberov uh -huh. alebo nejakých, nejakých príznakov iných, že jeho málo. Martin, ak by si mal zhrnúť možno nejaké také tie, že tri typy uh -huh. a v súvislosti so stravou a pohybovou aktivitou a suplementáciou počas a, menšturačného cyklu. A rovnako počas menopauzy, čo by boli tri typy tu a tri typy tam, čo robiť. A tri na stravu alebo tri typy na... Môžeme, že na dokopy. Pohy? Môžeme, môžeme, že môžeme dokopy. dokopy? Hej, a kľudne si vyber len jednu z tých fáz, lebo sme to vlastne mm -hmm. všetko povedali, len aby sme si dali taký, že mm. cherry picking. Cherry picking by mohol byť to, že uh, nebať sa chutí počas luteálnej fázy, ktoré sú opodstatnené a jednoducho nerobiť si výčitky z toho, že som zjedla toho viac. Lebo máš aj väčší výdaj. Lebo mám väčší výdaj. Čo viem potom do veľkej miery vykompenzovať v tej folikulárnej fáze, kedy viem ako keby viac napríklad spávať. ten intervalový ne? tréning zaradiť. To je prvá vec. Druhá vec je určite často obávaný silový tréning u starších žien alebo v období menopauzy. Čiže pozerať sa na ten silový tréning ako na prostriedok ku uh, kvalitnému životu uh, a nie ako na niečo, čo zo mňa urobí nejaké monštrum svalnaté alebo niečo podobné? Bolí Či... to a neviem čo. Či... Či... Čiže skôr sa na to pozerať tak, že nie, že chcem sa šetriť, už mám veľa rokov, ale práve naopak, že keď sa nebudem šetriť, tak, uh, tak sa viem dožiť viacej a zároveň stráviť uh, ten život uh, lepšie. Len počiarkujem. Super. Čiže to bola druhá vec. A tretia vec. Uh, uh, nedám mi nespomenúť sacharidy, pretože celý, celý čas aj celá, celá moja praxa vlastne točí okolo strachu za sacharidov. Aha. Aj ty, a... ty ho máš? <laughs> <laughs> nemám, nemám. Už prekonal som. A vlastne aj v rámci dizertečnej práce ten, ten hlavný záver bol taký, že športovci, ktorí začali príjmať viac energie a viac sacharidov, dosiahli významný úbytok tukovej hmoty, čiže, čiže vlastne tí športovci schudli vďaka tomu, čoho sa mnohí športovci obávajú. Jesť viac a jesť viac je sacharidov. Uh -huh. Čiže tá tretia mesič by mohla byť taká, že, že napríklad nehažme sacharidy do jedného vreca, nezamieňajme si, že sacharidy rovná sa cukor a cukor je zlý, ale paradoxne tie zdroje typu hnedá rýža, celozrané cestoviny, napríklad zemiaky, nám dokážu pomôcť Uh, presne ako si povedal, byť aktívnejší aj mimo tréning, neležať proste úplne ako, ako zbytý pes na gauči, mm. ale vedieť, mm. toto je asi najväčší benefit aj pre hobby športovcov, že vďaka sacharidom budú vedieť fungovať v práci, aj v rodine a neodrovná ich ten jeden tréning uh, na celý deň. Mojím dnešným hostom bol doktor Martin Čupka. Martin, ďakujem ešte raz, že si prišiel, skvelé informácie. Ďakujem za pozvanie. Verím, že sme spolu s Martinom priniesli do tejto často diskutovanej témy viac svetla a naozaj užitočných typov. Ak ťa tieto informácie a typy bavia, budem vďačný, ak podcast zozdiláš a ho hodnotíš na svojej obľúbenej podcastovej platforme. Ďakujem, že si tu so mnou, teším sa na teba v ďalšej epizóde. Ahoj. Tento podcast môžeš bezplatne počúvať aj vďaka generálnemu partnerovi podcastu Bezomáčok, zdravotnej poisťovni Dôvera a spoločnosti Plenia. Linka pre zdravie 0850 850 888 od dôvery prináša bezplatne poradenstvo pri nadváhe, obezite, cukrovke, vysokom krvnom tlaku, v srdcovom zlyhávaní. Podcast Bezomáčok má iba informačný charakter. Neslúži na diagnostiku ani liečbu ochorení. Zohľadnenie a aplikovanie informácií z podcastu je v zodpovednosti poslucháča.